Anielíčko, ja poďte, poďte, ideme tam dopredu. Najvyššie, poďte bližšie k pódiu. Dobrý večer sa praje, dobrý večer. Všetkým večerom, Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ale krásna moje. No, a páči sa? Páči aj tebe, takto. Aj ty? Nech sa páči. Aj tebe nech sa páči. A teraz sa konečne prebojujme na to. Naše pódium. Máme posily, vidíte len dvoch anielikov. A ešte stále je 4. december, pravda, ešte oficiálne by som nemal prísť, ale už som musel. Ale nie som ešte hotový s balením balíčkov, takže ak dovolíte, ešte by som sa tu... Pardon, chyťaj to vreco. Tak ako je každým rokom zvykom, mám tu pre vás čo? List od Ježiška, pravda? Ktorý znie... Milé deti, prídem. Ježiško, kto nám tu chýba? Všimol si? Čertiská chýbajú. A vôbec chýbajú nám? Ani nie. Toto bude asi historicky prvý ročník Mikuláša, kedy moje balíčky pre vás neboli čertmi ulúplné, ukradnuté alebo neplánovane zjedené. S nimi stalo, lebo s Luciferom som telefonoval minulý týždeň, hovoril, všetko je v poriadku. Môže sa stať, že niekomu z čertov sa zlomilo kopito, alebo chvost. No už mi je to jasné, pozrite sa, prečo im to asi tak dlho trvalo. Máte čertí. No, oni sa rozhodli. Takže čerti nesklamali, aj tento rok prišli. Aspoň toto si mohol odpustiť, toto ma dýcha. No poďte hore! Poďte hore! Držím pevne v rukách. Tento rok deti zlaté to vreco je v bezpečí. Všetky darčeky budú rozdané len vám. Takže idú spievať čerti. To sme zvedaví. Tuto. Dúfam, že to bude aspoň trojhlasné. Pozrite sa, balíčky zase zmizli. Kto? Čo? Zase čertí? Mikuláša chceli okradnúť, rozumiete tomu? Čo tu robíme? To uvidíte. Nič poriadne si do balíčka nezaslúžite. A prečo? Pretože kradnete, klamete, papulujete a ešte k tomu aj smrdíte jak vzdochy. V poriadku, moji milí čertíkovia.
tak ja tu pre vás jeden balíček mám. Chcete vedieť, čo som do toho zabalil pre čertov? Tak napríklad. Tak napríklad. Aby ste nemali vlasy strapaté, ako keby ste všetkých 5 prstov naraz pichli do zásuvky, mám tu pre vás hrebeň. Peťko hošták. Peťko hošták, tak poď, spusti. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom breci máš? Ja mám v tom breci samé dobré veci. Cukríky, koláče, len pre dobré deti. No výborne, nech sa ti páči. Teraz ty, môžete deti. Ja som malý snehuliačik, bielučky som ako bráčik. Nos mám zmrkvý, oči z ulia, miesto ruky metlu mám. Nebojím sa noci sám, na hviezdičky pozerám. No to je krásne, páči sa. Kto je tu? Tento sa tu hlási. Upratali sme si všetko, taká meča, milý detko, taká meča. Vítaj, Mikuláš, čo s tou vlečíme? Samé dobré veci v ňom mám, nech sa páči, aj tebe dáme, ty už máš. Kto? Tento veľké dievčatko? Je maličký, a či Mikuláš, roničky, roničky, prinášajú sneh. Piese našli mamičky, Vianoce a sneh. Ešte raz, no poďme. Dobre. Nie som veľký ani malý, máš len na mňa uviazali. Svietníky, ozdoby krásne vám ponúkneme, strieborné, zlaté, nech sa páči. Vyberte si, čo sa vám páči. Ale vidíš, to je pravda, by to mala pravda. Kromčeky pekné, posypané už snehom, nech sa páči. Áno, jasne, sa to tak presne. Spojená škola internátna, Trenčianska teplá. To je škola pre mentálne postihnuté deti priamo tu v teple. Máme tesne pred Mikulášom. A Mikuláš navštívil aj obec Trenčianska teplá. Nachádzame sa na tržnici obecnej vedľa obecného úradu. A zastavili sme sa pri jednom zo stánkov s veľmi peknými dielami. Spýtame sa, aké sú to diela a kto ich tvoril? Tieto diela, ktoré vidíte, tvorili žiaci Spojenej školy internátnej Trenčianskej teplej. Aby som to upresnila, ten názov je všeobecný. Vyrábali to žiaci organizačnej zložky Špeciálna základná škola internátna a Praktická škola internátna Trenčianska teplá. Keď sa pozriete na tie diela, toto je vlastne výsledok, síce už sa veľa predalo, to je výsledok práce posledných 2-3 mesiacov. A všetky tie dielka vznikli aj vďaka tomu, že títo žiaci sa môžu vzdelávať v príslušnej, nazvem to špeciálnej škole, pretože majú dostatok vyučovacích hodín pracovného vyučovania a majú čas vyrábať a majú čas rozvíjať svoje pracovné zručnosti, aby v budúcnosti tie svoje pracovné zručnosti mohli rozvíjať napríklad v odbornom učilišti v Ladco. Takže podľa vášho názoru internátne školy majú zmysel? Nie len internátne školy, ale myslím si, že špeciálne školstvo má v našom štáte veľmi veľké tradície a to, že tieto deti sú naozaj v špeciálnych školách, vidíte, že sa dá, nazvem to, zúžitkovať, pretože tie deti, aby sa necítili také menej cenné, vyrábajú tieto výrobky na pracovnom vyučovaní a špecialitou nášho zariadenia je to, že niektoré tie výrobky vznikali v spolupráci s materskou školou, ktorá sa tu v Trenčianskej teplej nachádza. Tomu hovorím sociálna integrácia. Čiže sociálna integrácia o tom, že tie deti, ktoré sú mentálne postihnuté, či už z ľahkého pásma mentálnej retardácie, stredného pásma, dokonca aj ťažkého pásma mentálnej retardácie,
sa stretávajú so zdravou populáciou, chodia k nám deti z materskej školy a napríklad keramika, máme keramickú pec, je tvorená spoločne s deťmi z materskej školy. Čiže naše deti síce nesedia v laviciach z intaktnej školy, čiže klasickej základnej školy, ale bežne sa stretávajú zdravou populáciou. Ďakujem za rozhovor. A ja vám veľmi pekne ďakujem a myslím si, že tento náš rozhovor je takým prínosom, že naozaj tie deti sú tvorivé, vedia sa tešiť a myslím si, že má zmysel, že sa vzdelávajú v špeciálnej škole. Ďakujem.